se panu Bohu, je tam duchovný omše, že jsem od posledné omše spáchal tyto hriechy. Posledné omše? No čo? Poslednej spovede pre Boha. Ne. Spovedám se panu Bohu, je vám duchovný omše, že jsem od posledné spovede spáchal tyto hriechy. Posledné spovede, která bola? Která bola, čo? No, musíš povedať, kedy si bol na posledné na spovedi. Nepamätáš sa? No, pamätám. Kedy? Pri prvom svetom príjmaní. Tomu radšie nehovor. A však musím si hovorila. Len keď sa ťa bude pýtať. A čiže ja s tým začínať nemám? Nie, v žiadnom prípade. A ktoré hriechy mám povedať? Všetky. Ja tak to choď radšej prvá. Prečo? Niekde musíš dlho čakať. Počkej, toto tu mám dvakrát. Máš pero? Nie. Tak choď. No choď, ty tam tiež nebudeš 5 minút. Spovedám sa panu Bohu, aj vám duchovný oče, že som od poslednej spovede spáchal tieto hriechy. V nedelu som nebol v kostole. Ďalšiu nedelu som nebol v kostole. Ani tú ďalšiu nedelu som nebol v kostole. Vlastne žiadnu nedelu som nebol v kostole celý rok 2021-2022.